Zavíčali to zase nesem na čelové, počuješ ten song a rýchločiaš hlavu hore, tak kámo, počúvaj to nerpem, roži si dávno preto, môže si ma predbehol, muselo sa ti to iba snívať, týkaj si, že sami budeš na chrbať dývať, ty, mal by si to pochopiť, že, dobre, čo sme. Ale ja som išiel stojí za jeden za veľa. Ahojte, máme tu štúdiu 5 sympatických chalanov, ktorí nám prišli povedať niečo o sebe a o svojej tvorbe, takže ja by som poprosila, aby sa nám predstavili, tak nejako samostatne poďme teda zľava. Ja som Miňo. Ahoj, Arogan. Ahoj, ja som Janis. Ja som Libo. Čo je vlastne dôvod nášho stretnutia, prečo sme dnes tu, tak to by nám mohol prezvedť Janis. Tak my sme radi, že sme sa vôbec konečne stretli takto, v takomto zoskupení. A tak prišli sme vám povedať o tom, čo vlastne plánujeme v blízkej budúcnosti robiť a na čo sa môžete všetci tešiť. O nejakých tých klipoch, pesničkách a tak asi celkom. Dobre, takže aký najnovší klip pripravujete? Najnovší klip pripravujeme na pesničku, ktorú vám nepoviem. Ale my už všetci vieme. Ale je to tajné, je to tajné. Ja to viem určite. Bude to pesnička, ktorá bude mať aj taký predhru, také intro, bude to film. Krátky film to bude. Bude som natáčať v divadle Andrea Bagara. A bude také skôr na film, bude to niečo filmové. Nebude skôr rap, ale bude také film. Dobre, ďalšia otázka bude na Miňa. Miňo, ako ty spolupracuješ? Tak s chalami spolupracujem takú dlhšiu dobu už. Keď som mal 5 rokov. Keď som mal 5 rokov, sme už skladali nejaké formičky dokopy. Ale tak hovoríme o hudbe väčšinou a dokopy dávame nejaké tie zložité veci, ktoré sa nevedia ujasniť. Z grafik. Ja viem z grafik, však ja viem, ale tak chcem povedať o tom, čo robíme všeobecne. S chalami točím klipy, pomáham im v grafike, v videoprodukcii. No tak. Dobre, no ja by som sa vrátila trošku k tým začiatkom vašim, aby sme si prešli takouto históriou, ale nie zase príliš na dlho. Ako ste začínali, ako boli vaše začiatky, koľko už každý z vás sa venuje v podstate rapu, ak sa to dá tak nazvať? Neviem, či by mohol niečo povedať? Alebo každý povie za seba asi. Tak myslím si, že to máme dosť spoločné, rád ja nie som mal Arogantom. Tak asi 2 roky dozadu, tak ja sa venujem rapu dlhšie už mladý, keď som vôbec začínal s tými vecami a potom sme sa nejak zoznámili s Arogantom a to bol vlastne prvý človek, ktorý ma volal do štúdia. Išli sme do vec na bezpečnosti slovu, štúdiu nás nahrával Janis, ešte v štúdiu, v tej povinnosti a sa zoznámili vlastne s Janisom prvýkrát a opäť v podstate spolupracujeme stále. Takže to si povedal tak za všetky, alebo chcete každý povedať aj viacej k tej histórii? Povedz nám ty, ak si začínal niekde v pivnici. To už bolo strašne dávno, keď som začínal to už... Nie, o folklóre. Tak to už je hlavne pár rokov dozadu. Čo ja viem, asi dáme tomu pred nejakými 5 rokmi, 6, možno sme s chalami nové veci dokopy a vlastne potom vzniklo štúdio. A tam vlastne sme sedeli a sme sa začínali učiť robiť s tými programami a so všetkým. Ja som hrával na klavíri už od malého škrupla na ľudovej umeleckej školy, z ktorej som sa nechal vyhodiť, lebo ma prestalo baviť Bacha a Beethoven a takéto tieto srandy. A potom som sa na to vykašľal a neskôr som sa znova k tomu vrátil. Už len skrz skladania tej hudby, robenia tých produkčných prác, teraz sa plánujem tomu určite venovať ešte viacej a naplno, aby sme mali vlastné podklady a nemuseli sme zháňať všade na internete. No a potom vlastne počas toho tvorenia a všetkých vecí prišiel Arogan aj s Ligom a s Krcom, všetci do štúdia, tak sme sa nejako zoznámili, až sme sa obili a potom nakoniec som sa ja osobne začal viacej venovať pánom, snažil som sa im dávať rady, že čo ako by asi malo byť, ako by mali frázovať vety a neviem, tak celkovo sme ten prejav spolu rozoberali, až nakoniec sa to dopracovalo k tomu, že mali nejaké problémy, nevedeli ako spraviť refrén napríklad v pesničke, tak som si ponúkol, že to teda vyskúšam a tak nejak to vzniklo, že zrazu dneska proste robíme spolu tracky a tak. Tak to je asi všetko, čo by som ja povedal. A teraz ty. Jak
sa opýtala, čo je to istý životný štýl, čo si ty napríklad našiel zmysel v tom, čo ti to prináša celkovo? Love. Neviem, však je to niečo fajn, keď niečo môžeš robiť a naplňať ťa, to je tvoje hobby a baví ťa, čo to je super, ne? Lebo veľa mladých teraz nerobí nič, tak možno, že ako takú inšpiráciu povedať, prečo by mali začať vôbec niečo robiť. Neviem, tak nemôžem násilne niečo robiť, len aby sa mi hodil. Keď sa hodím, tak si niečo píšem, spievam si, halúzim sa s týmto zvukov a mám vyplnený čas a môžem to zapustiť, čo niečo sa mi podarí dokázať. Ale toto len ako inšpirovať tých ostatných mladých, čo... No ale to, ich sa nájde. No to každý by sa mal v prvom rade zistiť, čo ho baví, čo mu ide a tomu by sa mal potom naďalej venovať. Niekto hrá fotbal, niekto doma číta časopisy a niekto skladá pesničky. Nech sa každý z vás nájde a robí to, čo ho baví, to je prvom rade. To som zdôraznila. Dobre. Takže dobre, pripravujete projekt, teda nejaký, si už povedali niečo, tak mohli by ste mi viacej o tom povedať, že o čo ide, teda neviem, koľko môžete prezradiť, ale zrejme dosť. No ako ide? Neviem, ide asi o projekt, neprezraďme to veľa, lebo je to, naložili sme si to trošku viac a neviem, čo nám všetko podarí splniť. Takže prečo to neviem moc predbiehať, ale to vidie, tak to bude prvý vizuálny mixtape na Slovensku. Bude to mať, ten mixtape mať na každú pesničku backlit a bude všetko nás nadväzovať, tak to chcem. To asi všetko. Viacej než povedať. Radšej nie. Myslím, poslucháči počkajú. Určite. Si není príliš zdraví. Dobre, o tom dokumentárnom filme by sme si teda teraz mohli niečo povedať, takže Asi nie. čo je pointa, no môžeš aj ty trošku sa... On to točí. Ty to točíš, takže o Režia. čo tam vlastne ide, herecké obsadenie, režiséra teda máme tu. O čo tam ide? Život. Alebo Život hudobníka. život hudobníka. Život hudobníka v takom smere, že aby ľudia spoznávali tú cestu. Aby si nepremýšľali na to vlastnými nápadmi, ale aby to mali presne polopalisticky, že ak to asi funguje. Takého mladého hudobníka. A opísať vlastne jeho kariéru, jak začínal, prvé piesne, prvé stretnutia pred kamerou a... Tam už proste zábery scény z nahrávania niečoho, proste sa čo podarí tie rozhovory, proste aké máme medzi sebou. A potom tam budú tie filmové časti, tie doplnky, kde bude ozaj tebe scenár, tebe príbeh. Vlastne čo nás niečo prenáša, my žijeme, každý má nejaký príbeh a ten prežívame s tým, že tvoríme hudbu, prečo tam bude dokumentáru nebude. Čiže vy ste hlavné úlohy. Vy všetci ste hlavné. Tak som to dovolil. Dobre, a už to je v podstate pred finišom, alebo ešte ste len niekde v polovičke, alebo By som ako povedal ešte? taký 40%. Píše sa scenár. Kedy predpokladáte, že by to mohlo byť dokončené? Budúci rok, jar, Tak nejak začal minulého roku, si myslím, že to dosť stíha. Dobre, takže názov je Cesta hudobníka. nie. Názov ešte nemáme. Názov neviem, o čom to je, to už ste sa dozvedeli, ale názov ešte vymyslíme názov. Nejaký dobre chytlavý, Trefný. palivý. Spomenula by som rada váš klip, Obyčajné maličkosti, ako prebiehalo nakrúcanie tohto klipu. Natáčanie tohto klipu prebiehalo v rekordnicom štúdiu v takej malej miestnosti a potom ešte ľudia v pivnici. No a je to Obyčajné maličkosti, je to vlastne o tom, že každý jeden z nás by sa mal tešiť z takých obyčajných maličkostí. Je to o tom, že my sme zavretí vlastne do miestnosti a na konci pesničky vidíme von z tej miestnosti, že sa treba tešiť aj z tých obyčajných maličkostí, nie hneď vidieť, že si to niečo moc rúžové, hej, a treba si pekne vydrať tú cestu pomaličky za tým, aby sme sa jednoducho dostali niekde von, niekde na svetlo. Takže asi o tom je ten klip. Textovú stránku tam mal na starosti Argan a ja som na tom skladoval čisto len na vokáloch a pozrite si a uvidíte. Komentujte sa tam. OK, teraz by som sa spýtala trošičky na vaše koncerty, čo máte vlastne za sebou a čo máte pred sebou, to je tak zaujímavé v blízkej budúcnosti, aby vás mohli aj diváci Ja som vidieť. mal strik. Žiaľ nie.
Takže o koncerty sa starám prevažne ja, riešim tieto veci. A za sebou, najraz sme mali nejakú šnúru, pár koncertov pre 3 mesiacov, sme hrali na veľkých akciách so Spiritom, Vinusom. Po Slovensku niekde sme mali aj celkom dobré rozvy od ľudí, aj od promotérov tých akcií, ktorí spokojili, sme páčilo všetko, čo. A pred sebou tak riešim stále nejaké koncerty, termíny s tými ľuďmi, ktorí to majú na starosti, či už sú promotéri alebo nejakých DJských klubov. A uvidíme, čo ďalej. Po novom roku by sme chceli mať viac koncertov, tak uvidíme, čo sa podarí riešiť a to už je ona radosť z toho, jak sa nám podarí spraviť nejaké projekty, aby boli z toho, aby si nás ľudia pýtali a Ibe kapacita. Ty si aj taký manažer, v podstate, skrytý manažer. Vodič. Máte nejaký vodič. konkrétny vodič, šofér? no, Máš treba. takú zmluvu? No, čo už mám? Lebo nemôže byť. Aha, Piť môžem, len nemôžem, lebo čo to Ja by som to zobral doma. No, máte nejaký taký konkrétny dátum nejakého koncertu, ktorý vás niekto veľmi chcel vidieť? no, 23. v Nitre. A niečo tam je na december ešte, ale Sme o Rečovi. no, rečov, hej. 15. 12. Pekár. Nie, to je Urbano. Nitre sme najbližšie v Čechách. Ale to je 15, či 15, Hej, to je december. A medzi tým sa ešte rieši niečo také, možno sa niečo ešte popridáva. Treba sledovať na fanpage, už stále zverejujeme. Takže poprosím vás aj váš fanpage. Arrogant. Zaujímač, kúpaj si fanúšikov. A ja si musím. No ináč. Som počul, že celkom je to dobrý biznis. Teraz je veľmi populárne, že raperi, aj to, ale že raperi píšu knihy. Tak čo, tak chalani, vyzeráte, Krásny komiks. nie len suvereno, ale majú spirit a podobne, takže vy vyzeráte taký ščítaný. Jasne, nie. Tak skúsim povedať, že neplánujete takto aj z nejakého... Keď robíme 30 stromov v Tatrách, tak môžem mať suverén. Tak knihu nie, že skoro sa venujeme tej videoprodukcii. To je hlavne mnoho lepšie, lebo jak to tak vidím, tak dneska strašne veľa tých zblbnutých deciek, aj všetci ľudia sú tak zblbnutí, že sedia doma za Facebookom a majú vôbec problémy si prečítať články nejak, čo sú na internete, nie je to ešte, aby si otvorili knihu a 100-krát je im lepšie ako znova si prečítať nejaký článok na tom internete, kliknúť na to video a pozrieť si to video, takže myslím si, že týmto by to mohlo byť o niečo lepšie. Ja, myslím si, že keď vidia to video, tak sa viac do toho tak dostanú, žijú, spoznajú nás ako keby, jak žijeme, jak my a možno sa nepoznáme s tými ľuďmi, ale spoznajú nás bližšia. Jak žijeme, kde chodíme, po koncertoch alebo tak, vidia vlastne tú cestu, keď budeme sa veľa. Ale zase ja napríklad, keď čítam knihu, to tiež sa viem, že Tak si je, ja. je to Ja som jasné. bol Harry Potter, Ignátium Leviosa. Takže presne, jak ty povedal, že veľa ľudí tak nečíta. Ale číta potom obrázky. Komiksy. Na komiksovú časť si ty. Komiks ma nebaví. Takže nový komik Arrogant Man 2015. Ja. Dobre, šupa. Hlavná postava je Nastav, ani na záver, a poprosím každého, povedzte nám nejaké také hlbšie poslanie vašej osoby. Poslanie mojej osoby. Moje osoby poslanie nie je asi žiadne, ale každopádne by som každému jednému z vás chcel odkázať, že maximálne to, že nájdete svoj talent, venujte sa mu a snažte sa zdokonalovať v ňom. Keď do toho vrazíte toľko, koľko naozaj máte, tak sa vám to všetko vráti späť dvakrát a nebudete ľutovať. Aj keď nie, Aj keď nezešli. Dobre, Rigo, Ja poď. súhlasím s Janisom a aj keď to nebude na začiatku ľahké niekedy, tak netreba to vzdávať, ale treba to veriť aj si za tým. Snažím sa dokázať tým ľuďom, ktorí vám to nepovedú, že na to máte. To je celé. Hlavne sa nezláte. Tak. No. Čo ťa trafíme poňanávkami, kedy čelíme dôležitým rozhodnutiam a tvoj by si mal aj vybrať to svoje. Niečo, čo bolo naplňať a nebáť sa to rozhodnutie, keď možno niekedy zle, ale ty to cítil tak, jak sa rozhodol, tak to je asi správne. O to ide, aby si každý vybral to, čo cíti vtedy a nerozmýšľal, čo môže byť, lebo žijeme v prítomnosti. Istý je len dnešok. No a či to bude jednotlivec alebo skupina, treba si pomáhať, tak ako si pomáhame aj my. A nebáť sa isté, čo venujete sila. A keď s tým raz začneš a budeš chcieť prestať, tak vtedy si spomeň na to, prečo si s tým začal. Všetci za jedného jebem na všetkých.
Yes. Ja vám ďakujem za rozhovor, budem vám držať palce, dúfam, že... Aj na nohách. Pokúsim sa. Yes, yes. Len si najprv musím odstrihnúť. Niekedy nie, ale nie. Nech sa vám darí a nech získavate stále viac tých fanúšičiek hlavne a nech sa vaše poslanie šíri ďalej a ďalej. A oholte si tie dobre.